Celkom sami. Tamtá je posledná. Ale ani to nás nevzrušuje. Pozemský tvor je odtrhnutý od pevniny a všetko, čo robí a cíti, je neistotou ako priotrávené. A kde je Lucia, Adrian a Carmen? A kde je Conchita? A kde je Viktorka? O niekoľko dní už nepočujeme vaše španielské piesne. A budeme ešte viac opustení. A predsa jeden s druhým. A vystúpiť sa nedá. Potom prišla zasa noc, ráno, deň a zasa noc. A znovu ráno. Ako dlho budeme tak necitlivo nevšímaví? A je to len tá otupelosť? Alebo zasa iná podoba neistoty? Nie je tu niečo z minulosti? Tiež sa pristihujem, že sa chovám k svojmu druhovi na lodi nenormálne. Asi kvôli tomu, čo medzi nami bolo v minulosti, v Casablanke. Prečo kladiem toľko dôležitosti jeho dávnej odpovedi na otázku, ako sa teší na Atlantik? No, ani tak nie. Je tu veľmi vlhko. Mnoho trápenia aj na tej lodi. Je to malý priestor, málo pohybu a v podstate sa na to ani neteším. Na vysokých vlnách mu nebýva dobre, ale mne sa to na ňom páči. To je hrdinstvo však, že so zaťatými zubami ide stále ďalej a ďalej. I keď vie, že mu na druhý deň nebude zase dobre, tak zatne zuby a ide. Vždy sebecky strážim každú minútu. Zasa sa oblieka 4 hodiny. Chce sa mi spať po tej nočnej šichte. Vtedy v Casablanke som sa ho spýtal, ako je pripravený na naše stroskotanie. Myslím, že fyzicky som aj duševne na to pripravený, pretože som sa rozhodol už dávno to urobiť, tak ja som na to pripravený. Tiež som sa ho spýtal, s kým by chcel ísť na jednej lodi. Rozhodne by som nechcel ísť s vami, pretože ten váš, ako hovoríte, rytmus mi nevyhovuje. Pripravuje ma o môj kľud. O kľud ma pripravujete. Ale navonok sa nič nedeje. Sme pokojní obaja. Juro si dnes zapísal do denníka, zašíval som plachty. O tom, že by ho niečo znepokojovalo, ani náznak. A ja som si zapísal, filmovali sme, ako Juro zašíva plachty. Ako jeho životný rytmus spôsobí na mňa, som si nenapísal. Deň vyplňovania testov. Keby sme nemali túto úlohu, ľahšie by sa nám zabúdalo. Ale rubriky a kolieska a šipky medzi nimi nás prinúcujú uvedomovať si seba i druhých, porovnávať dnešok so včerajškom. Prvý Afriku, mu to patrí. Z Kanárov by sme sa mohli vrátiť. A keď sa zrekreujeme vyraziť, tak na budúci rok. Rezignácia, Juro? Zase rezignácia? Že to by bolo lepšie i pre vás. Čo napísal on? Povedzte, doktor. Milili ste sa. +3. Cítil voči vám teda kladný vzťah? Povedal mi však, že so mnou nechce ísť. S Karlom ale ísť chcel. A svoj vzťah kvalifikoval k nemu najhoršou známkou. -3. Je to bežné, že sa ľudia tak mýlia v hodnotení svojich vzájomných vzťahov? No. Kolieska, šipky, čísla. Hlúposť. Znepokojujú ma neustále narážky na moje neúspešné chytanie rýb. A že je to zbytočné. Dobre vedia, že to zbytočné nie je. Bez rýb odmietnú deň X. Stroskotanie. Zase ste neupratali udicu. Cítim sa osamelý. Teoreticky som na omyle, ale prakticky som sám. Aj so svojím rybárčením. Stále neúspešný. To pýtanie sa vás nikto neprosil.
Sme týždeň na Atlantiku. Pevnina, ktorá má podobu hebkej pleti a dotyku, je nedosažiteľná. Hádami preto sa žiada ublížiť tomu druhému hrubým slovom, že námorník má privreté oči a nehovorí nič. Zaznamenávam si do denníka. Prvý týždeň bol veľmi rýchly. Priemerne 100 míľ denne. Keby to tak išlo ďalej, mohli by sme o 20 dní pristáť. O 6 dní by som mal vyhlásiť stroskotanie. Ale taká rýchla plavba nedáva nádej na úspešný rybolov. Pravidelný a svieži pasád nás ženie rýchlosťou 5 až 6 míľ za hodinu. Na palube sme traja. Stále jasnejšie si uvedomujem, ako ten tretí zasahuje do vzťahu tých dvoch. Ktorá z tých neistot zaháňa každého do kúta? A keď sa už hovorí, prečo sa tak často opakuje jediná téma? Spal s jeho ženou, alebo nespal? No, to vieš, on sa ti pochváli. Prečo len táto jediná téma? Prečo sa nehovorí o rybách, o pokuse, o dni X, o tom, čo nás čaká? Alebo prečo sa nespomína hoci na španielského sochára a architekta Tadého? Prečo tak často na Luciu, Adrianu, Carmen, na Končitu a Viktorku? Na závoje zahaľujúce oči Arabiek? Skutočne rád by som počul niečo iné. Ako Juro? Myslil ma od morskej panny? Bolo to na Malorke, v ateliéri pána Tadého sochára. Namiesto rybárenia staráme sa o svoj pôvab. Asi preto, aby sme boli pôvabní, až stroskotáme. Ak na to vôbec nájdeme odvahu. Ak ju nenájdeme, aký význam by malo toto dobrodružstvo? Aký by malo zmysel vzdialiť sa od svojich domovov, nájsť túto nezmyselnú samotu v spoločnosti rovnako osamotených jedincov? Najskôr by som našiel spojenca v Karolovi. Pasád nás pravidelne ženie. More je modré. Modré more znamená, že je bez rýb. Ak je zelenkavé, obyčajne sú v ňom ryby. Ešte sa k pevnine nepribližujeme, stále sa od brehov len vzdialujeme. A tým častejšie pociťujem nemožnosť spočinúť na pevnej zemi, na ktorej ležala tá španielská dievčina s čiernymi vlasmi. Námornícka túžba je stará ako svet. Tá naša má podobu čudného faunovho odpoludnia a bielých dievčenských čiel ovenčených brečtanov.
Že sa táto cesta filmuje, to bol môj nápad. Teraz za to právom pikám. Skoro každodenná cesta do práce je spojená s menším akrobatickým výkonom, ktorý posádke poskytuje reálne vyhliadky, že sa bude dobre baviť mojim plaveckým umením. Jediný Lojzo sa nikdy nesmeje. Hovoril, že on nevie plávať, čo nám až doteraz tajil z obavy, že by sme ho pustili dolu vodou, ktorú on nemá rád. Ono sa to povie, hop, ale kamarát, preskoč to každý deň, keď nevieš plávať. Nakormidluj to tak, aby si sa vyhol zrážke, to by bol náš koniec. Tento raz to odniesli okuliare. Aspoň som nevidel, ako mi v zápäti spadla čiapka. A tie sa mi podarilo napichnúť si na háčik prst. Určite na veľké potešenie všetkých atlantických rýb. Aby sa nám to všetko podarilo, tak sa musia splniť dve podmienky. Vlastne 4. Preplávať Atlantik, nestratiť sa, chytiť rybu a vydržať. Zatiaľ však nemôžem chytiť žiadnu rybu, hoci robím, čo je v mojich silách. Myslím však, že to je otázka vytrvalosti. Musíme sa za každú cenu sústrediť na ten jediný cieľ. Chytiť rybu, alebo vôbec niečo, čo sa dá jesť, aby sme mohli niekedy zajtra stroskotať. Neprestúpil som na Albatros, aby som rozprával anekdoty, skôr vyzvedieť, či konečne vyhlásime, čo sme si predsavzali. Zostáva nejakých 12 dní. Stroskotanie by už nebolo tak riskantné ani bez rýb. S Karolom by do toho išli možno i ostatní. Vždy bol otvorený a povedal, čo si myslí. Je to vyhrotené na ostrie nože a myslím si, že po psychologickej stránke a vôbec po stránke vzájomných vzťahov by nám to robilo ťažkosti. Tak veľmi dlhá doba v malom uzavretom priestore. Obávam sa, že sa namáham zbytočne. Radšej si zachránim blinker, ktorý sa zachytil o kýl Albatrosu. Neskôr som mal podozrenie, či to nebola škodoradostná odpoveď na moju rybárskú horlivosť. Tá minulosť sa asi nedá preklenúť. To v celku vieme obaja, vy a ja. Nevieme. Ja to neviem. Keď ste boli na lodi, tak ste to cítili, že vám nepasuje my a ja som cítil, že nepasujete mne. Zachránil som ho. Trochu poverčivo verím, že nám prinesie šťastie, keby tomu verili všetci. Lojzo sa za mojím chrbtom chystá na lov kamerou. Vie na podiv práve tak dobre ako ostatní, že ryba o chvíľu zaberie. Sedím pri kormidle, bzuči navíja, kričím ku kormidlu. Postavme loď proti vetru, nech to tá potvora zasa neotrhne. Nadávam na také vynálezia, že nikto nepomáha. Samozrejme, v rozhodujúcej chvíli nikto nepomáha a tá vec sa ešte ku všetkému zamotá. Zákon schválnosti. Ale tú rybu musím dostať za každú cenu, stoj čo stoj, aby som dokázal, že sa pokus vyhlásiť dá. Konečne úlovok. Pozdrav z Albatrosa. Ale ten nám nepomôže a nedodá odvahu, i keď ho víta škodoradostný smiech.